Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Slovenský europoslanec Ľuboš Blaha Smer SSD posiela prezidentovi Ukrajiny Volodymírovi Zelenskému otvorený list. Otvorený list Zelenskému: Prestaňte s fašistickým prenasledovaním opozície. Uviedol Blaha na sociálnej sieti Telegram. List zverejňujeme v plnom znení. Vážený pán prezident Ukrajiny Volodymyr Zelenský, Ukrajina dlhodobo otvorene deklaruje svoj záujem vstúpiť do Európskej únie, teda záujem patriť ku spoločenstvu krajín, ktoré uznávajú demokratické hodnoty. Je však čoraz viac svedectiev o tom, že dnešná Ukrajina tieto hodnoty nielen ignoruje, ale dokonca cieľene potláča jednu z najdôležitejších – právo mať slobodný názor a verejne ho prejavovať. Demokratický svet je pobúrený tým, ako sa dnešný ukrajinský režim stavia k ľavicovým a antifašistickým stranám na Ukrajine a ich čelným predstaviteľom, ale aj k ďalším jednotlivcom a organizáciám, ktoré sú v opozícii voči aktuálne vládnucej moci. V uplynulých mesiacoch dlhý rad predstaviteľov politických strán a ďalších organizácií a jednotlivcov z celej Európy vyjadril svoj rozhodný nesúhlas s nezákonným a nehumánnym spôsobom, akým ukrajinský režim kriminalizuje a zastrašuje čelných predstaviteľov Leninského komunistického zväzu Mládeže Ukrajiny a ústredného výboru komunistickej strany Ukrajiny. Antifašistov Michaila a Oleksandra Kononovičovcov a Georgia Bujka. Napriek ich výzvam sú však títo opoziční lídry stále väznení a perzekuovaní. Uvedené organizácie a ľudskoprávne autority poukazujú tiež na to, že obvinenia týchto čelných predstaviteľov legitímnej opozície sú účelovo vyfabrikované, sú čisto politické a nesúvisia so žiadnou trestnou činnosťou. A nie len to, znepokojujúce sú aj informácie o tom, že uvedení opoziční predstavitelia čelia zo strany predstaviteľov moci vyhrážkam smrťou a inému zastrašovaniu a represáliam, ktoré sú absolútne neakceptovateľné v demokratickom právnom štáte. Vážený pán prezident, vzhľadom na vyššie uvedené vás vyzývam, aby ste okamžite zastavili antidemokratické až priamo fašistické represie proti komunistickým, odborovým a antifašistickým silám na Ukrajine. A tiež, aby ste bezodkladne pristúpili k zrušeniu zákazu komunistickej strany Ukrajiny a ďalších opozičných strán, ktoré pritom v Európe a inde vo svete predstavujú štandardné politické sily. Súčasne na vás naliehavo apelujem, aby boli bratia Kononovičovci a Georgii Bujko okamžite prepustení z nezákonnej väzby. Komunistické a príbuzné ľavicové strany a ich mládežnícke či iné organizácie sú bežnou a legitímnou súčasťou politického spektra v demokratických krajinách všade v Európe. Byť komunistom a antifašistom nemôže byť trestné v krajine, ktorá sa chce hlásiť k demokracii a ľudským právam. Ani neštandardná situácia zapríčinená vojnou s Ruskou federáciou v žiadnom prípade nemôže byť ospravedlnením pre porušovanie záväzku Ukrajiny chrániť ľudské práva vrátane práva na slobodu prejavu a slobodu názoru. V súvislosti s tým, prosím, berte do úvahy, že bez štandardných demokratických politických pomerov nie je možné ani len uvažovať o členstve Ukrajiny v spoločenstve demokratických európskych národov zjednotených v Európskej únii. S pozdravom! Ľuboš Blaha Poslanec Európskeho parlamentu, milí priatelia, tento list, samozrejme v angličtine, som práve poslal prezidentovi Ukrajiny, ako aj ukrajinskému predsedovi parlamentu. Podobný list poslala aj europoslankyňa Katarína Konečná z Českej republiky, ktorá ma na daný prípad upozornila, za čo jej srdečne ďakujem. Ukrajinský režim tvrdo perzekuje politickú opozíciu a nie, my nebudeme mlčať. Už stačilo.